sme žiaci Strednej odbornej školy elektrotechnickej v Žiline a predstavujeme vám hotový projekt z firmy Noarch, ktorý je prečerpávacia stanica. Skladá sa z dvoch motorov, ktoré nám stimulujú čerpadlá. Tuto máme trimmer, s ktorým simulujeme výšku hladiny vody. Pri 300 litroch nám zopína prvý motor, ktorý sa vypína pri 200 litroch. Ak prvý motor nestia odčerpávať vodu, pri 700 litroch sa zapína k nemu druhý motor, ktorý sa vypína pri 500 litroch. Ak oba motory nestihajú odčerpávať vodu, zapne sa výstražný alarm. Výstražný alarm sa vypína pri 820 litroch. Môžeme simulovať manuálny režim. Pri stlačení tlačidla sa zapne prvý motor a pri opätovnom stlačení sa zapne druhý motor. Zastavíme ho obidva motory naraz. Môžeme si nasimulovať chybu spúšťača motorov prvého a druhého a takisto chybu stýkača KM2. Pri poruche zmačkneme tlačidlo stop. Ďakujeme za pozornosť, dovidenia.